Je to beloch niečo cez 20. Moja reč. Na odhalenie vraha. Toto môže byť aj odplata. Jednoznačne zabitie z pomsty. Lebo tušák vážený. Stačí ženská intuícia. FBI, dajte si pauzu. Je mi jedno, kto ste. Choďte zo scény. Čo, prosím? A mužský prístup. Toto má byť čo? Hodins? Ženuška moja, dovoľ prosím mužovi jeho hračky. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.